Tak dobrý deň. Vážení poslanci obecného zastupiteľstva, vážení hostia, vážení prítomní, dovolte mi, aby som vás v mene obce Bystričany privítal na dnešnom druhom zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Bystričany v roku 2024, ktoré sa koná dnes, to je v piatok 14. júna o 17. hodine v školskej jedálni v základnej škole v Bystričanoch. Dnešného zasadnutia sa zúčastňuje celkovo 6 poslancov zo 7, konkrétne vítam pána Michala Halača, Rastislava Svačeka, pani Danu Bosákovú, Jozefa Rybára, Juraja Bartu a pani Martu Rybárovú. Pán Marek Dobiš sa vopred ospravedlnil z pracovných povinností, takže keďže je prítomných 6 zo 7 poslancov, konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Na zasadnutí vítam aj hlavného kontrolóra obce, pána doktora Martina Mokrého a taktiež aj kolegov z obecného úradu, to je pani Šnírcovú a pani Gogorovú. Chcel by som teda informovať poslancov aj širokú verejnosť, že program dnešného zastupiteľstva, ktorý ste obdržali na pozvánkach, bol vyvesený na úradnej tabuli aj na internetovej stránke obce. Takisto by som chcel informovať, že toto zastupiteľstvo je z neho vyhotovený aj audiovizuálny záznam, ktorý bude zverejnený na stránke bystričany.sk a takisto aj na internetovom kanáli obce Bystričany. Takže toľko k úvodu. Prejdeme k programu. Bod číslo 1 otvorenie, bod číslo 2 schválenie programu zasadnutia. Bod číslo 3 je voľba návrhovej komisie, bod číslo 4 určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice, bod číslo 5 kontrola plnenia uznesení, bod číslo 6 je prerokovanie záverečného účtu obce Bystričany za rok 2023, podbod 6.1 je stanovisko hlavného kontrolóra obce Bystričany k záverečnému účtu na rok 2023, bod číslo 7 je zmena rozpočtu obce Bystričany rozpočtovým opatrením číslo 3 na rok 2024. Bod číslo 8 je žiadosť Roberta Letavaja a magisterky Zuzany Letavajovej, ulica Dlhá 115/70 Bystričany. Bod číslo 9 umiestnenie boxu balíkovo na pozemku vo vlastníctve obce, kde žiadateľom je Slovak Parcel Service SRO Ivanka pri Dunaji. Bod číslo 10 je žiadosť o predĺženie doby nájmu nebytových priestorov v budove obecného úradu Slovak Telekom AS Bratislava. Bod číslo 11 sú zásady poskytovania darov na sociálne účely z rozpočtu obce, dodatok. Bod číslo 12 je rôzne, kde sa budeme venovať žiadosti spoločnosti Alas Slovakia SRO o rekonštrukciu protihlukovej bariéry v priestore nákladnej stanice v Chalmovej. Takisto dostane priestor hlavný kontrolór obce a ešte si povieme niečo aj o urbárskom pozemkovom spoločenstve. Bod číslo 13 je diskusia, bod číslo 14 je záver. Takže toto je program dnešného rokovania. Ak niekto z poslancov má niečo na doplnenie alebo by chcel niečo zmeniť, poprosím, vyjadrite sa. Ak nie, je všetko v poriadku, môžeme pokračovať a riadiť sa týmto programom. Kto je za, aby sme pokračovali v rokovaní týmto programom? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Konštatujem teda, že sme schválili program zasadnutia obecného zastupiteľstva a budeme sa ďalej riadiť týmto programom. Prejdeme k bodu číslo 3, to je voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem z radou poslancov za predsedu pána Michala Halača, ako členov komisie pána Rastislava Svačeka a pani Martu Rybárovú. Kto je za, aby návrhová komisia pracovala v tomto zložení? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem, tak konštatujem, že návrhová komisia bude pracovať v zložení predseda pán Michal Haláč a členovia pán Rastislav Svaček a pani Marta Rybárová. Prejdeme k bodu číslo 4 dnešného rokovania, to je určenie zapisovateľov a overovateľov zápisnice. Za zapisovateľku určujem pani Janu Šnírcovú a za overovateľov zápisnice z radou poslancov pána Juraja Bartu a pani Danu Bosákovú. Prejdeme k bodu číslo 5 a to je kontrola plnenia uznesení. Dňa 4. marca 2024 obecné zastupiteľstvo poverilo starostu obce Filipa Lukáša vykonaním následovného uznesenia.
Tam máme dve uznesenia z posledného zastupiteľstva, a to je uznesenie číslo 15/2024, ktoré znie: poveruje starostu obce zabezpečenie všetkých potrebných úkonov pre dokončenie projektu obnova bytového domu Osloboditeľov 750/48, obnova bytového domu Osloboditeľov 751/49 a obnova bytového domu Osloboditeľov 752/50 prostredníctvom úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania na obnovu bytových domov. V tomto uznesení teda ja som vykonal nasledovné úkony a máme tu napísané teda, že tieto 3 bytové domy, aby sa dotiahli do konca, pretože tento projekt sa ťahá už niekoľko rokov so štátnym fondom, aj vzhľadom na tú ekonomickú krízu a krízu v stavebníctve. Máme odpoveď zo štátneho fondu, teda, že nám predĺžujú vykonanie tohto projektu a zabezpečenie všetkých úkonov o 2 roky, čiže do 30.5.2026 máme predĺžené tieto veci, čiže tento prvý krok nám komisia akceptovala, keďže sme podali žiadosti, a následne teda pripravujeme už u projektanta aktualizácia rozpočtu a budeme teda podávať žiadosť na pridelenie a navýšenie teda príspevku, čo sa týka obnovu týchto 3 bytoviek, takže tam zasadá komisia každý mesiac, takže na ďalšom zastupiteľstve by sme mali dotiahnuť tieto ďalšie kroky a ja verím teda, že na jeseň by sme začali s obnovou týchto bytových domov v takomto stave. Pri uznesení číslo 19/2024 poveruje vlastne starostu obce rokovanie so žiadateľmi ohľadom vypracovania geometrického plánu a znaleckého posudku za účelom vzniku samostatných parciel, ktoré budú predmetom predaja. Tu treba postupovať pri kúpe a predaje majetku v zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Bystričany a v zmysle zákona o majetku obcí. To sa týkalo 4 žiadostí o predaj a kúpu nehnuteľnosti. Ja som teda zadal som znalcovi žiadosť o vyhotovenie znaleckých posudkov, boli to celkovo 4 žiadosti, s 2 žiadateľmi sme sa stretli, s jedným teda ja samostatne, s jedným žiadateľom sme sa stretli aj minulý týždeň teda na pracovnej porade s poslancami obecného zastupiteľstva, avšak keď ide vlastne o kúpu a predaj majetku, je nutné tu absolvovať ešte minimálne 2 kola rokovania a myslím si, že po lete budeme mať kompletné podklady k tomu, aby sme sa vedeli vyjadriť a zastupiteľstvo aby vedelo rozhodnúť o tom, teda, že či sa kúpia dané podiely alebo parcely, nehnuteľnosti, alebo či sa predajú a teda budú vedieť spraviť záver. Takže v takomto stave sú tieto 2 uznesenia a ja by som chcel teda požiadať poslancov obecného zastupiteľstva, aby zobrali tento bod na vedomie a poprosím teda predsedu návrhovej komisie, aby prečítal dané uznesenie. Uznesenie číslo 36/2024. Kontrola plnenia uznesení prijatých na zasadnutí dňa 4. marca 2024. Ďakujem. A kto je za, aby bolo dané uznesenie zobraté na vedomie? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Konštatujem teda, že dané uznesenie bolo zobraté na vedomie a ako som povedal, budeme pokračovať v tých krokoch, ktoré tam ešte potrebujú dotiahnuť, aby sa obecné zastupiteľstvo vedelo relevantne vyjadriť k daným témam a vedelo rozhodnúť o daných žiadostiach tak, ako by malo všetky kompletné podklady. Takže prejdeme k bodu číslo 6, to je prerokovanie záverečného účtu obce Bystričany za rok 2023 a následne budeme pokračovať stanoviskom hlavného kontrolóra obce Bystričany k záverečnému účtu na rok 2023 a teda teraz dostávam slovo pani inžinierke Gogorovej ako ekonómke, aby predniesla teda dôvodovú správu k záverečnému účtu na rok 2023. Ďakujem za slovo. Obec Bystričany hospodárila v roku 2023 na základe schváleného rozpočtu, ktorý bol obecným zastupiteľstvom schválený v novembri 2022 s celkovými rozpočtovými zdrojmi vo výške 2 633 754 eur na strane príjmov a aj na strane výdavkov. Rozpočet obce bol zostavený ako vyrovnaný v členení na bežný rozpočet, kapitálový rozpočet a finančné operácie. V priebehu roka bolo vykonaných 6 zmien rozpočtu v celkovej výške 2 849 149 eur na strane príjmov a aj na strane výdavkov. Stabilnú a významnú zložku rozpočtu obce tvoria daňové príjmy.
Najpodstatnejšou časťou bežných príjmov obce je daň z príjmov fyzických osôb, tzv. Podielová daň zo štátneho rozpočtu, ktorá predstavuje 77% z celkových skutočných daňových príjmov. Poukázaná bola vo výške 704 000 eur. Hlavným kritériom pri rozdeľovaní výnosu dane z príjmov je počet obyvateľov. Nedaňové príjmy. Hlavnú časť týchto príjmov tvoria príjmy z prenájmu. Napríklad príjmy z prenájmu pozemkov. Na nájomné za pozemky máme uzatvorených 10 nájomných zmluv, výška nájomného 11 734 eur. Nedoplatok k 31.12. neevidujeme. Príjmy z prenájmu budov boli vo výške 113 614 eur. Z toho hlavnú časť tvorí nájomné z bytov, ktoré bolo vo výške 94 000 eur a nájomné z nebytových priestorov vo výške 19 000 eur. V roku 2023 sme prijali bežné transfery vo výške 733 524 eur. V prevažnej miere sú to dotácie zo štátneho rozpočtu na prenesený výkon štátnej správy, a to na úseku školstva. Táto predstavuje najväčšiu časť poskytnutých dotácií, ďalej to oblasť matriky, starostlivosť o životné prostredie, hlásenie pobytu občanov, register adries a voľby. Podrobné členenie je uvedené v záverečnom účte. V kapitálových príjmoch evidujeme príjem z predaja nehnuteľností v katastrálnom území Bystričany na základe verejnej obchodnej súťaže v sume 264 838 eur. Ďalej poskytnuté kapitálové transfery vo výške 283 000 eur v rámci projektov vodozádržných opatrení z Ministerstva životného prostredia a z Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie pre projekt vybudovania Wi-Fi vo výške 13 748 eur. V rámci príjmových finančných operácií vykazujeme prijatý bankový úver vo výške 50 000 eur za účelom asfaltovania miestnych komunikácií po realizácii projektu kanalizácia a rozšírenie čističky odpadových vôd. Prevod z rezervného fondu na úhradu kapitálových výdavkov v roku 2023 činil 120 238 eur. Bežné výdavky. Bežné výdavky obce bez rozpočtovej organizácie boli rozpočtované po 6. zmene vo výške 1 895 721 eur. Skutočné čerpanie bolo vo výške 1 808 939 eur, čo je plnenie na 95%. Podrobné členenie rozpočtu podľa funkčnej klasifikácie je uvedené v tabuľkovej časti záverečného účtu. Podľa položiek rozpočtovej klasifikácie boli výdavky nasledovne. Mzdy a platy v celkovej výške 268 000 eur. Patria sem mzdové prostriedky všetkých zamestnancov obce. Poistné a príspevky do poisťovní v sume 106 000 eur. Jedná sa o odvody zdravotného a sociálneho poistenia. Tovary a služby v hodnote 513 000 eur. Jedná sa o prevádzkové výdavky všetkých stredísk obce. Poštovné, telefónne poplatky, energie, rôzny spotrebný materiál, dopravné, údržba obecných budov, stavieb, všeobecné a špeciálne služby, revízie a ostatné tovary a služby. Najvyššiu časť výdavkov v tovaroch a službách predstavujú výdavky za energie, plyn, elektrina, a to až 151 000 eur, a poplatok za vývoz komunálneho odpadu vo výške 52 000 eur. Bežné transfery. Skutočné čerpanie bolo vo výške 32 000 eur. Obec poskytla príspevok na stravovanie dôchodcom s nižšími príjmami. Príspevok vo výške 70 eur pri narodení dieťaťa sme poskytli 9 matkám. Splácanie úrokov. Štátnemu fondu rozvoja bývania boli uhradené úroky vo výške 14 000 eur a úrok z úveru pre projekt kanalizácie bol vo výške 3 000 eur a úrok z úveru z asfaltovania vo výške 1 000 eur. Kapitálové výdavky. Tie boli vo výške 756 193 eur. Podrobný a detailný rozpis je uvedený v záverečnom účte. Teraz spomeniem len položky významného charakteru. Napríklad nákup pozemku v časti Vršky od predávajúceho Emila Radosa vo výške 7 000 eur, nákup samonakladacieho posýpača na údržbu miestnych komunikácií, modernizácia Bystričanského okruhu bola prevedená vo výške 5700 eur. Ďalej sme zabezpečili rôzne prípravné a projektové dokumentácie pre prípravu projektov.
Bol zrealizovaný projekt vybudovania voľného pripojenia Wi-Fi v obci vo výške 14 472 eur. Za rok 2023 obec eviduje kapitálové výdavky pri realizácii projektu kanalizácia a rozšírenie čističky v celkovej hodnote 164 000 eur, kde úverové zdroje z banky predstavujú 50 000 eur za účelom asfaltovania. Stavebné práce realizovala firma Kombin Banská Štiavnica na základe zmluvy o dielo. V rámci operačného programu Kvalita životného prostredia sme realizovali projekty zadržiavanie dažďovej vody v intraviláne obce a vodozádržné opatrenia v obci Bystričany v celkovej cene 294 000 eur. Tieto vynaložené oprávnené výdavky boli obci refundované počas realizácie projektu. V rámci výdavkových finančných operácií obec zabezpečuje splácanie istín z prijatých úverov zo štátneho fondu rozvoja bývania na nájomné byty. Splátky za rok 2023 boli vo výške 43 000 eur a vo výške 1600 eur evidujeme splácanie úveru z Československej obchodnej banky na asfaltovanie miestnych komunikácií. Samostatnou časťou záverečného účtu je usporiadanie vzťahov voči organizáciám zriadených obcov. V našom prípade je to rozpočtová organizácia a obchodná spoločnosť obce. Začnem rozpočtovou organizáciou, tak obec má od 1.7.2002 zriadenú rozpočtovú organizáciu Základná škola s materskou školou, ktorej predmetom činnosti je výchova a vzdelávanie žiakov. Podľa ekonomickej klasifikácie najvyššiu časť výdavkov v oblasti školstva tvoria mzdy pedagogických a nepedagogických zamestnancov, a to 490 000 eur. Odvody do poisťovní 175 000 eur, a v sume 196 000 eur sú prevádzkové výdavky na všetky školské zariadenia. Činnosťou a hospodárením obecnej SROčky Termál Bystričany Chalmova sa zaoberá aj výsledky schvaľuje valné zhromaždenie zložené z poslancov obecného zastupiteľstva. Obec skončila rozpočtové hospodárenie v rámci bežného rozpočtu, kapitálového rozpočtu a po zapojení finančných operácií s prebytkom 60 230,17 eur, ktoré navrhujeme použiť na tvorbu rezervného fondu vo výške 36 894,33 eur a fondu oprav a údržby pre nájomné byty vo výške 23 335,84 eur. Bilancia aktív a pasív. Účtovné zobrazenie majetku obce a zdrojov jeho krytia je uvedené v súvahe. Aktíva sa rovnajú pasívam, a to je 7 773 073 eur. Finančné usporiadanie voči právnickým osobám. Obec v roku 2023 poskytla dotácie na bežné výdavky v súlade so všeobecným záväzným nariadením číslo 2 z roku 2016 o poskytovaní dotácií z rozpočtu obce právnickým osobám na všeobecne prospešný alebo verejnoprospešný účel, a to telovýchovná jednota Dynamo Bystričany vo výške 13 400 eur a stolnotenisový oddiel Polstrav Bystričany vo výške 3500 eur. Tieto dotácie boli použité v poskytnutej sume. Toto sú základné údaje záverečného účtu za rok 2023. Záverečný účet je zverejnený na informačnej tabuli obce a na internetovej stránke obce. Toľko. Ďakujem. Ďakujem. Poprosím teda ešte pani Kolúka, ako prečítala aj dôvodovú správu k správe auditora za rok 2023. Po skončení rozpočtového roka obec údaje o rozpočtovom hospodárení súhrne spracuje do záverečného účtu, ktorý musí byť prerokovaný najneskôr do 6 mesiacov po uplynutí rozpočtového roka. Zákonnou povinnosťou obce je dať si overiť ročnú účtovnú závierku, kedy auditor okrem iného overuje aj spôsob zostavenia bežného a kapitálového rozpočtu, či sme pri zostavovaní rozpočtu dodržali rozpočtovú zodpovednosť, či účtovná závierka ako celok neobsahuje významné nesprávnosti. Audit účtovnej závierky obce Bystričany vykonala auditorka doktorka inžinierka Katarína Šašková so sídlom v Tvrdošíne. V správe je uvedené, citujem, podľa nášho názoru priložená účtovná závierka poskytuje pravdivý a verný obraz finančnej situácie obce k 31. decembru 2023 a výsledku je hospodárenia za rok končiaci sa k uvedenému dátumu podľa zákona o účtovníctve. Koniec citácie.
Ďalej sa v správe uvádza, citujem, na základe overenia dodržiavania povinností podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách platných v Slovenskej republike pre územnú samosprávu v znení neskorších predpisov konštatujeme, že obec Bystričany konala v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách. Koniec citácie. Uvedená správa nezávislého auditora je zverejnená v registri účtovných závierok a je k nahliadnutiu na obecnom úrade. Toľko. Ďakujem pekne. Ja by som poprosil teraz pána doktora Modrého, hlavného kontrolóra, o prečítanie stanoviska hlavného kontrolóra. Ďakujem. V súlade s príslušnými ustanoveniami zákona o obecnom zriadení predkladám obecné zastupiteľstvu odborné stanovisko hlavného kontrolóra obce k záverečnému účtu obce za rok 2023. Pri vypracovaní stanoviska som vychádzal z všeobecne záväzných právnych predpisov upravujúcich danú oblasť schváleného rozpočtu obce na rok 2023, rozpočtových opatrení prijatých v priebehu roka 2023, inventarizácie majetku aj finančných prostriedkov hotovosti, stavu účtov a bankových výpisov, uznesení obecného zastupiteľstva ako aj záverečného účtu za rok 2022. Obsah i zostavenie záverečného účtu je v súlade s paragrafom 16 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Obsahuje údaje o plnení rozpočtu, bilanciu aktív a pasív, prehľad o stave a vývoji dlhu, fondové hospodárenie, finančné usporiadanie vzťahov voči štátnemu rozpočtu, informácie o poskytnutých dotáciách, doplnkové údaje, ako aj návrh uznesenia. Návrh záverečného účtu je prerokovaný v zákonom stanovenej lehote. Pred prerokovaním bol zverejnený najmenej na 15 dní spôsobom v obci obvyklým, a to na webovom sídle obce. Hospodárenie obce v roku 2023, ako bolo spomenuté, sa riadilo rozpočtom, ktorý bol schválený obecným zastupiteľstvom 7.11.2022 ako vyrovnaný. Čo sa týka zhodnotenia príjmov a výdavkov obce, nebudem tam doplňať, čo bolo povedané zo strany pani ekonomky, akurát v rámci bilancie môžem zhodnotiť, že obec v priebehu roka 2023 dodržiavala pravidlá používania návratných zdrojov financovania v súlade s paragrafom 17 odsek 6 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a v priebehu roka bola vykonávaná inventarizácia finančných prostriedkov v hotovosti, a to bez inventarizačných rozdielov. Čo sa týka fondového hospodárenia, rezervný fond bol tvorený s ostatkom finančných prostriedkov z predchádzajúcich rokov a prírastku v roku 2023. Zapojenie v rozpočte bolo vykonané v priebehu roka na základe uznesenia obecného zastupiteľstva na konkrétne určený účel. Čo sa týka sociálneho fondu, je tvorený mesačne v súlade s vyššou kolektívnou zmluvou prídelom z úhrnu funkčných platov zúčtovaných zamestnancov na výplatu za príslušný kalendárny mesiac a použitý bol v súlade s ustanoveniami zákonníka práce, ako aj vnútorných organizačných aktov. Čo sa týka samotného výsledku hospodárenia, ktorý asi najviac zaujíma aj obyvateľov, tak výsledkom upraveného rozpočtu, čiže po odpočítaní všetkých príjmov a výdavkov so započítaním aj finančných operácií, je za rok 2023 prebytok vo výške 60 230,17, z ktorého je potrebné odpočítať fond údržby a oprav. Návrh použiť tieto prostriedky na tvorbu rezervného fondu obce je v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách a hlavný kontrolór nemá námietky k použitiu prebytku hospodárenia v takejto forme. Na základe vyššie uvedenej skutočnosti odporúčam obecnému zastupiteľstvu uzatvoriť prerokovanie návrhu záverečného účtu obce Bystričany za rok 2023 v zmysle príslušných ustanovení zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy v platnom znení, najmä v súlade s paragrafom 16 odsek 6 výrokom schvaľuje celoročné hospodárenie za rok 2023 bez výhrad. Ďakujem pekne. Ďakujem. Chce niekto poslancov vystúpiť na bodu? Ak nie, tak poprosím teda, aby sme zobrali tento bod na vedomie, teda toto uznesenie a o prečítanie uznesenia, prosím. Uznesenie číslo 37/2024. Poprvé správu hlavného kontrolóra a stanovisko k záverečnému účtu za rok 2023 a po druhé správu nezávislého auditora o overenia ročnej účtovnej závierky za rok 2023. Ďakujem. Kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Konštatujem teda, že dané uznesenie bolo schválené. A prejdeme teda k uzneseniu číslo 38/2024, ktoré sa takisto týka tohto bodu. Uznesenie číslo 38/2024. Poprvé záverečný účet obce Bystričany za rok 2023
a celoročné hospodárenie bez výhrad. Po druhé, použitie prebytku rozpočtového hospodárenia na tvorbu rezervného fondu vo výške 36 894 eur aj 33 centov. Použitie prebytku rozpočtového hospodárenia na tvorbu fondu oprav a údržby vo výške 23 335 eur aj 84 centov. Ďakujem pekne. Kto je za? Zdržal sa niekto? Ja by som doplnil, že tá prvá časť sa brala na vedomie a teraz sa schváľovalo, takže berie na vedomie a aj schváľuje. Lebo sme hovorili, že obecné zastupiteľstvo, ale aby tam bolo aj povedané, že schváľuje, keď to budeme čítať. Dobre? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Ďakujem. Konštatujem teda, že dané uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 7, a to je zmena rozpočtu obce Bystričany na rok 2024, konkrétne rozpočtové opatrenie číslo 3. Takže poprosím pani ekonomku, aby prečítala dôvodovú správu. Predkladáme na schválenie obecnému zastupiteľstvu návrh zmeny rozpočtu číslo 3 v roku 2024 z dôvodu, že do príjmovej a výdavkovej časti rozpočtu schválenú v decembri minulého roku vstupujú finančné prostriedky, s ktorými sa pri zostavovaní rozpočtu nerátalo. Bežné príjmy zvyšujeme o sumu 9210 eur. Konkrétne nedaňové príjmy zvyšujeme o 7300 eur. Jedná sa o príjmy z dobropisov za energie v priebehu tohto roka. V časti transfery evidujeme zvýšenie o sumu 1910 eur. Jedná sa o poskytnutie dotácie na zabezpečenie volieb do Európskeho parlamentu v 2 okrskových komisiách. Príjmové finančné operácie znižujeme o sumu 44 540 eur. Jedná sa o použitie prostriedkov z fondu oprav pre bytové domy na ulici Osloboditeľov vo výške 7960 eur a ponížime položku použitie rezervného fondu o sumu 52 500 eur. Čo sa týka výdavkovej časti rozpočtu, tu zvyšujeme bežné výdavky obce o sumu 9210 eur. Týka sa to oddielu Všeobecná správa, kde položku poistné do poisťovní zvyšujeme o sumu 1320 eur a bežné transfery o sumu 3775 eur. Všeobecné verejné služby zvyšujeme o sumu 1910 eur z dôvodu zabezpečenia volieb do Európskeho parlamentu. Oblasť cestnej dopravy zvyšujeme o sumu 6000 eur z dôvodu objednania dopravného značenia na miestnych komunikáciách po obci, ako je čistenie odtokových kanálov na dažďovú vodu. V objekte telocvične pri základnej škole sme vykonali vodoinštalárske a kurenárske práce v celkovej cene 1400 eur. Oddiel opatrovateľská služba znižujeme o sumu 5195 eur na položke mzdy a odvody do poisťovní. Kapitálové výdavky znižujeme o sumu 52 500 eur. Jedná sa o použitie prostriedkov rezervného fondu. Výdavkové finančné operácie zvyšujeme o sumu 7960 eur. Jedná sa o splátky pre štátny fond rozvoja bývania z dôvodu rekonštrukcie bytových domov na ulici Osloboditeľov. V rámci bežného rozpočtu sme vykonali presun rozpočtových prostriedkov v oddieli sociálne zabezpečenie medzi položkami mzdy a bežné transfery bez zvyšovania rozpočtu. Zmenou rozpočtu sme znížili príjmy aj výdavky o sumu 35 330 eur. Po vykonaných zmenách celkové príjmy sú vo výške 2 385 644 eur. V takej istej rozpočtovej sume sú aj výdavky. Rozpočet obce po tretej zmene zostáva vyrovnaný. Toľko. Ďakujem pekne. Chcel by niekto dodať niečo k tomu? Ak nie, poprosím o prečítanie uznesenia. Uznesenie číslo 39/2024. Zmena rozpočtu obce Bystričany rozpočtovým opatrením číslo 3/2024 na rok 2024 v zmysle paragrafu 14 odseku 2 zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov znení neskorších predpisov podľa predloženého návrhu. Takže bežné príjmy zmena plus 9210 eur spolu 1 840 669. Kapitálové príjmy bez zmeny spolu 378 252.
príjmové finančné operácie minus 44 540, spolu 64 723, vlastné príjmy RO bez zmeny 102 000, súčet minus 35 330 eur, dokopy 2 385 644 eur. Bežné výdavky obce plus 9210 eur, spolu 1 044 782, bežné výdavky škola bez zmeny 823 505, kapitálové výdavky minus 52 500, dokopy 415 752, výdavkové finančné operácie plus 7 960, dokopy 101 605, súčet minus 35 303, dohromady 2 385 644. Hospodárenie celkom 0. Ďakujem pekne. Kto je za? Zdržal sa niekto? Nikto proti? Ďakujem, konštatujem teda, že dané uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 8, a to je žiadosť pána Roberta Letavajova a pani magisterky Zuzany Letavajovej dlhá 115/70 Bystričany, kde teda my sme boli požiadaní 7.8. a koncom minulého roka sme schvaľovali žiadosť o odkúpenie pozemku vo vlastníctve obce. Jedná sa o pozemky, ktoré sú predmetom predaja, hraničia s nehnuteľnosťami, ja prečítam zdôvodnenie žiadosti, hraničia s našimi nehnuteľnosťami a v minulosti patrili k spoločnému dvoru. Po zameriavaní muselo dôjsť k chybe a pozemok pred našim domom je od hranice domu zapísaný na liste vlastníctva číslo 2014 ako parcela registra E číslo 1288/2 aj napriek tomu, že na pôvodnej hranici pozemku je už vyše 40 rokov postavený plot s bránkou a je tu účel využitia majetku. Na parcele 1288/2 je predzáhrada a na parcele 148/2 je vybudovaný odkapový chodník. My sme sa na zastupiteľstve koncom roka dohodli, že žiadateľ dá vypracovať znalecký posudok, pretože sme nevedeli sumu a následne teda bude tento spôsob predaja vyšpecifikovaný. Na základe teda znaleckého posudku sa jedná o 7 m² zastávanej plochy na parcele registra C 644/1, takisto o 12 m² zastávanej plochy na parcele registra C 650/3 a na parcele registra C 644/1 o výmere 7 m². Dôvod hodný osobitného zreteľa je teda, že pozemky hraničia s nehnuteľnosťami a v minulosti patrili k spoločnému dvoru a na pozemku už je 40 rokov postavený plot s bránkou. Cena teda je 430 eur v zmysle znaleckého posudku číslo 16/2024, ktorú dal žiadateľ teda vypracovať inžinier Slavomír Cifrík, evidenčné číslo znalca 915820 a teda všetky náklady spojené s predajom, kúpna zmluva a zápisom do katastra by mal hradiť kupujúci. Sú nejaké otázky k tomuto, alebo môžeme prejsť k prečítaniu uzneseniu a schvaľovaniu alebo neschvaľovaniu? Ak nie teda, tak poprosím o prečítanie uznesenia o spôsobe predaja pozemkov vo vlastníctve obce. Uznesenie číslo 40/2024. Spôsob predaja pozemkov vo vlastníctve obce Bystričany v zmysle paragrafu 9a odseku 8 písmena E zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov a v zmysle článku 11. Zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Bystričany z dôvodu hodného osobitého zreteľa žiadateľom Robert Letavaj a magistra Zuzana Letavajová, bydlisko Dlhá 115/70 97245 Bystričany.
Ide o nehnuteľnosti zapísané na liste vlastníctva číslo 2014 a liste vlastníctva číslo 1 katastrálneho územia Bystričany v zmysle novovytvoreného geometrického plánu úradne overeného dňa 17.4.2024 číslo 344/2024. Jedná sa o C parcely 644/1 o výmere 7 m2 zastávaná plocha, C parcela 650/3 o výmere 12 m2 zastávaná plocha a C parcela 644/1 o výmere 7 m2 zastávaná plocha. Nie, tam je, ja opravím, len tam je chyba v parcelnom čísle v tom uznesení a tam mal by 650/5. Tak oprava C parcela 655/1 o výmere 650/5 o výmere 60 m2. 60 m2. Dôvod hodný osobitého zreteľa, pozemky hraničia s nehnuteľnosťami a v minulosti patrili k spoločnému dvoru. Na pozemku je už vyše 40 rokov postavený plot s bránkou. Cena 430 € v zmysle znaleckého posudku číslo 16/2024 vypracoval inžinier Slavomír Cifrik, evidenčné číslo znalca 915820. Ďakujem. To je len chyba v písaní, teda v uznesení, keď sa to objaví, tak sa to opraví, tak ako má. Kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Konštatujem teda, že dané uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 9 a to je umiestnenie boxu balíkov na pozemku vo vlastníctve obce, žiadateľ Slovak Parcel Service. Tento bod sme už schvaľovali na minulom zastupiteľstve. Môžeme teda prejsť k prečítaniu uznesenia. Ja len poviem teda k tomuto bodu, že je tam jedna zmena, to je technická zmena miesta kvôli parametrom, aby sa vôbec ten box dal pustiť, takže len sa mení parcela, výmera 1 m2 ostáva a je to tiež pred obecným úradom, takže tam sa nám to vlastne lámu sa nám tam parcely, takže len to upresnenie, preto tam je technická zmena miesta. Uznesenie číslo 41/2024. V zmysle zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci a v zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Bystričany z dôvodu hodného osobitného zreteľa schváleného uznesením číslo 20/2024 zo dňa 4.3.2024 prenájom časti pozemku vo vlastníctve obce Bystričany, parcelné číslo 642/4 registra C o výmere 1 m2 z celkovej výmery 525 m2, zapísanej na liste vlastníctva číslo 1 katastrálne územie Bystričany podľa prílohy číslo 1, ktorá znázorňuje špecifikáciu umiestnenia boxu Balíkovo a technické parametre boxu Balíkovo. V zmysle paragrafu 9a odseku 9 písmena C zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci, znení neskorších predpisov a v zmysle článku 11 zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Bystričany z dôvodu hodného osobitého zreteľa žiadateľovi Slovak Parcel Service SRO, Senecká cesta 1, 90028 Ivanka pri Dunaji, spis číslo OCU /2024/0156. Výška nájomného 1 € ročne. V zmysle návrhu zmluvy na dobu neurčitú s výpovednou lehotou. Technická zmena miesta, parcela číslo 815/3 registra C o výmer 1 m2 z celkovej výmery 493 m2, zapísanej na liste vlastníctva číslo 1 katastrálne územie Bystričany, príloha číslo 1. Ďakujem. Kto je za, aby sme prijali dané uznesenie, kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem, konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. A k tomuto bodu poviem len jednu takú malú poznámku, lebo ľudí to určite zaujíma. Pýtali sa nás teda, že ako to je s tým balíkom boxom pakety. My sme dostali
pretože v pakete sa že vraj zmenilo vedenie a my sme dostali teda výpoveď zo zmluvy a teda ten box pakety sa to nebude realizovať. Neviem, prehodnotili vlastne investície na obciach do 2000 obyvateľov, v menších obciach, len v mestách, že vraj teraz robia, takže sme radi, že teda Slovak Parcel Service tu postaví tento balíkov box, takže toľko to k tomuto bodu. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 10. Je to žiadosť o predĺženie doby nájmu nebytových priestorov v budove obecného úradu Slovak Telekom AS Bratislava. To je takisto bod, ktorý sme ktorý sme riešili už na poslednom zastupiteľstve a jedná sa vlastne o priestor na obecnom úrade, kde je uložená serverovňa k optickému internetu a celý ten systém Slovak Telekomu, takže poprosím o prečítanie uznesenia 42/2024. Uznesenie číslo 42/2024 v zmysle zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci a v zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Bystričany z dôvodu hodného osobitého zreteľa schváleného uznesením číslo 24/2024 zo dňa 4.3.2024 prenájom nebytových priestorov v budove obecného úradu. Miestnosť číslo 1 o výmere 7,13 m2 a miestnosť číslo 2 o výmere 11,8 m2 spolu o výmere 18,93 m2. Parcelné číslo 624/2, registre C-čkovej parcely, list vlastníctva číslo 1, výmera 18,93 m2, druh nehnuteľnosti nebytový priestor, katastrálne územie Bystričany, obec Bystričany, okres Prievidza. V zmysle paragrafu 9a odseku 9 písmena C zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci a v znení neskorších predpisov a v zmysle článku 11 zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Bystričany z dôvodu hodného osobitého zreteľa žiadateľovi, teda nájomcovi, Slovak Telekom AS, Bajkalska 28, 817 62 Bratislava. Spis číslo obecného úradu /2023/0685. Výška nájomného 331 eur aj 28 centov za kalendárny rok. V zmysle návrhu zmluvy na dobu neurčitú s výpovednou lehotou. Ďakujem. Kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 11, to sú zásady poskytovania darov na sociálne účely z rozpočtu obce Bystričany. Jedná sa vlastne teda o poskytnutie finančného daru vo výške 70 eur za každé narodené dieťa. My tu máme schválené zásady poskytovania darov na sociálne účely z rozpočtu obce Bystričany, ktoré boli schválené 26.3.2013 uznesením číslo 26/2013. A navrhujeme teda nové znenie článku 2, to je poskytnutie daru, kde teda v prvej odrážke obec poskytuje finančný dar vo výške 70 eur za každé narodené dieťa, ktoré sa v dobe svojho narodenia stáva obyvateľom obce na základe svojho prihláseného trvalého pobytu. V druhej odrážke finančný dar sa poskytuje jednému z rodičov dieťaťa za podmienky, že v deň jeho narodenia má matka alebo otec v obci trvalý pobyt. A v odrážke číslo 5 je teda, že starosta obce je oprávnený udeľovať výnimku priznania daru v prípadoch, keď rodičia v odôvodených prípadoch nespĺňajú podmienky stanovené v týchto zásadách. Ak by došlo teda k nejakej výnimke, že sa u nás narodia deti, kde rodičia napríklad stávajú dom a nemajú ešte prehodený trvalý pobyt, tak budeme postupovať pri výnimke, ktorú udeľuje starosta. Teda aspoň ja mám taký názor, budeme postupovať rovnako pri všetkých týchto rodičov, že teda keď udelíme rodičom, ktorí tu napríklad stávajú, prerábajú alebo sa sem presťahovali, túto výnimku a dostanú týchto 70 eur na základe teda toho, že si prehodia trvalý pobyt ku nám, tak budeme tak robiť en bloc pre všetkých. Čiže ak súhlasíme s daným návrhom, alebo by niekto chcel niečo dodať k danému návrhu, tak... Áno, pán kontrolór má dobrú poznámku, že teda trebalo mať vyčistené záväzky z obcov Bystričany, či majú zaplatené veci alebo nezaplatené.
Môžem povedať teda, že tie zásady poskytovania darov na sociálne účely obsahujú aj túto kolónku, že keď niekto nemá vysporiadané záväzky, tak nemôže teda žiadať ani o žiadnu dotáciu takisto. A takisto budeme aj postupovať. Takže môžeme prejsť k uzneseniu. Uznesenie číslo 43/2024. Zásady poskytovania darov na sociálne účely z rozpočtu obce Bystričany. Dodatok. Ďakujem, kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem, konštatujem teda, že dané uznesenie bolo schválené. Prejdeme do bodu rôzne. Ja by som sa tu chcel teda venovať žiadosti spoločnosti Alas Slovakia o rekonštrukciu protihlukovej bariéry v priestore nákladnej stanice v Chalmovej. Od roku 2002 je uzavretá zmluva so spoločnosťou Alas na priestor pri železničnej stanici, kde sa nakladá kameň. A my sme v minulom roku absolvovali na základe sťažnosti občanov viacero sedení. To znamená, bol oslovený regionálny úrad verejného zdravotníctva, bolo oslovené ministerstvo dopravy Slovenskej republiky, konkrétne pracovisko v Žiline, boli vykonané merania a teda ja by som tak k tomu chcel také krátke stanovisko, že čo sa udialo a zhrniem to celé a povieme si teda, čo je predmetom tejto žiadosti o rekonštrukciu protihlukovej bariéry a respektíve toho zariadenia. Ja by som teda chcel nielen obyvateľom Dolnej Domoviny a Chalmovej povedať, že tá nákladka štrku, ktorá je umiestnená spoločnosťou Alas na pozemku obce Bystričany v blízkosti železničnej stanici, ako som hovoril, že na základe podnetu od občanov žijúcich v tejto lokalite som dostal podnet a takisto dostali aj tieto inštitúcie, ktoré som povedal pred chvíľou, oznámenie. Uskutočnilo sa tu viacero stretnutí so zástupcami spoločnosti Alas, takisto ministerstva dopravy, poslancami obecného zastupiteľstva a dotknutými občanmi. Občania v danej lokalite namietali nasledovné problémy a to bola zvýšená prašnosť a hlučnosť pri nákladke, ktorá bola vykonávaná a takisto bolo nakladanie štrku v skorých ranných hodinách a taktiež sa to dialo, že bol nakladaný štrk počas víkendov a takisto aj počas sviatkov. Na základe týchto požiadaviek bolo udelených viacero opatrení pre odstránenie týchto problémov, ako som hovoril. Bolo nariadené meranie hluku vo vonkajších priestoroch pre účely zákona číslo 355/2007 zbierky zákonov o ochrane, podpore a rozvoji verejného zdravia a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov. Počas zvýšenej prašnosti teda bolo nariadené skrápanie vodou, pretože keď sa ten kameň nakladá na ten valník, práši sa a jednoducho, keď je teplejšie počasie alebo fúka vietor, tak ten prach je neznesiteľný a tí ľudia, ktorí bývajú v blízkosti týchto nehnuteľností, majú s tým oprávnený problém a ja si myslím teda, že tie veci, ktoré namietajú, sú absolútne oprávnené. Takisto bolo nariadené upravenie hodín prevádzky danej nákladky. To znamená, že na základe tých meraní sa zistila vyššia hlučnosť, ako povoluje limit, kde teda máme my aj priložený protokol. Z tohto dôvodu sme sa v nasledujúce dni po meraní stretli, ja som ohlásil pána riaditeľa spoločnosti, ktorý prišiel z Košíc, a pána riaditeľa lomu v Kamenci pod Tašníkom, teda kde sa ten kameň ťaží a nakladá. On mi teda vysvetlil aj, že počas toho sa nenakladá len kameň častokrát z Kamenca, ale majú oni dohodnuté kontrakty aj s lomom v Lehote pod Tašníkom, to znamená, že to je iná firma, ale tam sme sa dohodli, že to ľudí nemusia absolútne zaujímať, pretože to je ich odpovednosť, keďže majú danú nákladku, čo samozrejme priznali a povedali, že je to tak. Výsledkom tohto stretnutia bolo, že ja musím povedať, že to bol konštruktívny rozhovor. Je teda, že spoločnosť investuje v tej prvej fáze do vybudovania protihlukových bariér na danom systéme. V okolí teda nákladky a priestoru násypu. Následne teda budú vykonané kontrolné merania
pretože teda, aby som to vysvetlil, je to pozemok obce, kde je dlhodobá nájomná zmluva a tá stavba je demontovateľná, avšak týmito vylepšeniami by malo dôjsť k zníženiu daného hluku a týchto vecí, ktoré tam dochádzali, ktoré som povedal. Následne po inštalácii týchto opatrení bude vykonané opätovné meranie hluku a prašnosti a či sa skrápa, neskrápa. Keď tieto hodnoty nebudú sedieť, bude sa pokračovať ďalej. Je tam navrhnutá fáza 2, fáza 3. A ja tu mám aj taký bod napísaný, že ohľadom harmonogramu, keď sme sa domáhali toho, alebo pokladal som otázky pánovi riaditeľovi, že prečo sa nakladá sviatky, prečo sa nakladá o 6 ráno, tí ľudia chodia na nočné, potrebujú sa takisto vyspať, dneska je ťažká doba, ekonomická situácia nie je najlepšia či spoločnosti, čiže tí ľudia nechcú stratiť prácu, potrebujú chodiť do roboty, majú svoje záväzky, účty, hypotéky, rodiny, takže a prečo vlastne sú také divoké časy ráno o 6 počas sviatku, že či to je nutné, tak argumentovali tým, teda, že nakladanie sa robí v čase, keď im to povolia železnice Slovenskej republiky a častokrát oni dostávajú divoké časy, to znamená o 6 ráno na nakladke, čiže častokrát, keď aj oni žiadajú o takéto že vraj časy, tak keď žiadajú o normálnejšie časy, tak dostanú takýto čas. To je na komunikácii ich, pretože akceptoval by som, keby to bolo o 8:00, že niekto sa už funguje normálne, ale častokrát cez sviatok o 6 ráno nakladať si myslím, že nie je debata. Tak by som to uzavrel. Nakoniec sme dospeli teda v dohode, že sa upravia aj tieto hodiny, upraví sa nakladanie, nebude to cez sviatky. Musím povedať teda, že to jednanie bolo korektné a uvidíme teda, ale na konci dňa my chceme vidieť výsledky toho celého, takže uvidíme, ako to bude. Ale na tom stretnutí s občanmi bolo viackrát zdôraznené, a teda ja by som to chcel tu aj povedať verejne, že tento priestor bol zvolený obcov bez širšej diskusie s nimi. V roku 2002, to znamená, že v roku 2002 sa že vraj s tými ľuďmi nikto nebavil o tom, či tam bude nákladka alebo nebude nákladka. Nebavil sa s nimi nikto o tom, že čo to môže byť, či tam môže byť zvýšená prašnosť, či tam môže byť zvýšená hlučnosť a aký dopad by to malo mať na danú lokalitu. Keď som sa pýtal ľudí, prečo to nepripomienkovali, povedali mi, že doma s zatvorenými dverami sa pustili s plačom a nechceli to riešiť. No, taká to bola odpoveď. To znamená, že alebo sa to báli, ja neviem, komunikovať s zástupcami obce, čiže ja to vnímam teda ako oprávnenie nejakú krivdu z minulosti z roku 2002, keďže tam je tá nájomná zmluva a tiež si myslím, že tam mohli byť dohodnuté iné podmienky, mohli tam byť protihlukové múry vybudované a tak ďalej, mohli tam byť nejaké podmienky zadefinované. Ja chcem teda povedať, že to sa v tomto prípade neudeje. My budeme toto jasne komunikovať, že aké opatrenia sa tam spravia, aké sa teda spravili. A až to nebude pomáhať, tak pristúpime k ďalším opatreniam. A ja som teda aj pánovi riaditeľovi povedal, že viete, je tam nájomná zmluva. Ak sa nespravia opatrenia, ktoré predídu takýmto veciam, aj napriek tomu, že obec má príjem do rozpočtu vo výške 10 000 eur z tohto nájmu, tak ja požiadam obecné zastupiteľstvo, teda aby som mohol konať s tým, že zrušíme nájomnú zmluvu. Ale samozrejme, vzhľadom na to, že to boli korektné jednania, že sa tam robia tie opatrenia, uvidíme, aký bude to výsledok, tak zatiaľ k tomuto nepristupujeme, ale aj to je jedna z možností, takže ako som povedal, budeme s ľuďmi komunikovať otvorene a budeme teda znova ich pozývať na stretnutie, pretože zástupcovia spoločnosti boli na stretnutí aj s občanmi, tam sa povedali veci a teda vnímam to tak, že tie veci sa plnia. Súčasťou toho videa teda budú aj nejaké obrázky toho celého, ako by malo byť, vlastne to by malo vzniknúť niečo takéto v tých fázach, to znamená, že problém tam bol vlastne pri tom, keď sa nakladá, sype ten štrk na ten valník, ktorý je železný, to vytvára nadmerný hluk, to vytvára tú prašnosť, takže vlastne zakrytím toho celého
by malo dôjsť k zlepšeniu podmienok. Uvidíme teda, aký bude výsledok. Ja dúfam, že to bude v poriadku a keď nie, tak budeme postupovať ďalej, ako som povedal. Takže ja by som chcel teda požiadať obecné zastupiteľstvo, aby až má niekto komentáre k tomu, alebo niekto chce niečo povedať, tak poprosím vás teraz. A ak nie, tak prejdeme k danému uzneseniu. Má niekto niečo? Ja sa chcem opýtať, my sa bavíme o rekonštrukcii už existujúcej alebo o vybudovaní novej. Rekonštrukcia existujúcej, pretože keby sme sa bavili o vybudovaní novej, tak to by muselo ísť stavebné konanie. Toto je len rekonštrukcia existujúcej nákladkovej sústavy, kde sa vlastne nemení výmera ani nič, ale mení sa opláštenie a menia sa tam vlastne tie použitie materiálu. Uvidíme. Podľa projektu teda by to malo priniesť zníženie hlučnosti na adekvátnu úroveň, ktorá by tam mala byť, takže uvidíme. Takže uznesenie číslo 44/2024. Inštaláciu oceľovej protihlukovej steny vyhotovenej z nosných oceľových stĺpov kotvených do existujúcej monolitickej železobetónovej steny o dĺžke 10 metrov a prefabrikovaných betónových dielov o dĺžke 30 metrov na pozemku katastra parcely C, parcela číslo 1119/1, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie o výmere 6370 m2 v katastrálnom území Bystričany za účelom zníženia hlukovej záťaže z prevádzky železničná nákladka Kamenivá v Bystričanoch. Žiadateľovi spoločnosti Alas Slovakia SRO Polianky 3357/23 84101 Bratislava. Ďakujem, kto je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem, konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ja by som teraz dal slovo pánovi hlavnému kontrolórovi obce. Ďakujem pekne. Predkladám návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Bystričany na druhý polrok 2024 vo členení na pravidelné kontroly, ostatné kontroly, stanoviska a iné činnosti. V rámci pravidelných kontrol je to kontrola plnenia ukladacích uznesení obecného zastupiteľstva prijatých v prvom polroku 2024, kontrola peňažných prostriedkov v pokladnici obci. V rámci ostatných kontrol, kontrola účtovných a pokladničných dokladov obce za prvý polrok 2024, kontroly vykonávané na základe uznesenia obecného zastupiteľstva alebo kontroly vykonávané z vlastného podnetu, o ktorých sa hlavný kontrolór dozvedel pri výkone svojej činnosti. V rámci stanovísk a iných činností je tu vypracovanie plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok 2025, účasť na zasadnutiach obecného zastupiteľstva, vypracovanie správ o výsledku kontrol, spolupráca pri vypracovaní všeobecne záväzných nariadení, základných organizačných pravidiel, vnútorných smerníc obce a obecného úradu, ďalej vypracovanie odborného stanoviska k návrhu rozpočtu obce Bystričany na roky 2025-2027 a zvyšovanie odbornej kvalifikácie v zmysle zákonníka práce. Na základe predloženia tohto návrhu podávam návrh na prijatie uznesenia, ktorým obecné zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Bystričany na druhý polrok 2024 s tým, že bol zverejnený zákonom stanovené lehote, čiže 15 dní pred zasadnutím obecného zastupiteľstva. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ja by som ďalej pokračoval teda s tým. Aha. Po schválení ešte pôjdu správy. Nech sa páči. Toto tu dať hlasovať. Teda, môžem teda o tom dodať hlasovať, čo bolo povedané teraz? A budeme ďalej pokračovať správami. Áno. Tak. Dobre, kto je za? Zdržal sa niekto? Niekto proti? Ďakujem teda, že dané uznesenie bolo schválené. Prejdeme teraz k správam pána kontrolóra. Predkladám správy za druhý štvrťrok 2024 a to je správa číslo 5, ktorá sa týkala vykonania inventarizácie v rámci pokladnice obce. Tam konštatujem, že neboli zistené žiadne nedostatky spojené s výsledkom inventarizácie. Ďalej je to správa číslo 6. Správa číslo 6 pojednáva o kontrole pokladničných príjmových a výdavkových dokladov v prvom polroku, za druhý polrok 2023. To bolo ako podklad k stanovisku záverečného účtu a faktúry, ktoré boli prijaté v kontrolnom období. Tu konštatujem, že čo sa týka činnosti je dodržiavania zásada kontroly 4 očí, čiže každý pokladničný doklad je opatrený buď to podpisom
podpisom oprávneného zamestnanca a zároveň aj štatutárnym zástupcom, respektíve nadriadeným zamestnancom, a konštatujem, že obec Bystričany nevykazuje neuhradené faktúry, pričom doručené faktúry sú uhradzané v lehote splatnosti. To je, čo sa týka v čase vykonania danej kontroly. Ďalej tu máme správa číslo 7 a týka sa zásad hospodárenia nakladania s majetkom obce. Tu konštatujem, že obecné zastupiteľstvo prijalo materiál ako zásady hospodárenia nakladania s majetkom obce Bystričany na zastupiteľstve 4.3.2024 s tým, že bola vykonaná kontrola prijatého uznesenia, teda prijatých zásad spolu s minimálnymi zákonnými nárokmi, ktoré sú stanovené v paragrafe 9 odsek 1 zákona o majetku obcí, čím môžem konštatovať, že neboli zistené nedostatky, avšak naďalej treba venovať pozornosť potrebám miestnych pomerov a riešiť žiadosti doručené od obyvateľom s ohľadom na prípadné zmeny úpravy existujúcich zásad. To boli tie najmä okolnosti hodné osobitného zreteľa, ak by sa niečo vyskytlo, čo by bolo treba upraviť na základe žiadosti obyvateľov. Ďakujem pekne. Uvedené správy sa len berú na vedomie. Ďakujem veľmi pekne. Chcel by niekto niečo dodať daným správam? Ak nie, teda poprosím obecné zastupiteľstvo, aby uznesenie číslo 46/2024 zobralo uvedené informácie na vedomie, a teda kto je za, aby sme prijali toto uznesenie. Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Konštatujem teda, že uznesenie bolo zobraté na vedomie. Ja by som chcel ešte teda oboznámiť širokú verejnosť a poslancov obecného zastupiteľstva o tom, že v tomto roku prebehla urbárska schôdza, kde teda sa hlasovalo o nových štruktúrach a o novom predsedovi urbárskeho spoločenstva, keďže tam došlo k viacerým zmenám a došlo teda k návrhu, že urbárske pozemkové spoločenstvo by mala zastupovať obec Bystričany. Ja som poveril teda pána poslanca Slačeka tým, aby obec Bystričany zastupoval v štruktúrach urbánskeho pozemkového spoločenstva obce Bystričany, kde som ho poveril v plnom rozsahu oprávnení, a to je oprávnenie člena výboru urbánskeho pozemkového spoločenstva v plnom rozsahu oprávnenia, taktiež ako oprávnenia predsedu urbárskeho pozemkového spoločenstva Bystričany v plnom rozsahu. Čiže ide tu o to, že ako iste viete, viacerí sa stretávame na schôdzi urbárskeho pozemkového spoločenstva. Pán predseda Gašparovič teda už ďalej nekandidoval a myslím si, že je fajn, že obec Bystričany teda sa na konci dňa, keď to tak poviem, aj keď má 9 hlasov v tom pléne, chce postarať o to, aby jednoducho to urbárske pozemkové spoločenstvo fungovalo, pretože to nie je len o tých centimetroch štvorcových, o vyťažených kubíkov dreva, ale sú to v majetku urbárskeho pozemkového spoločenstva, sú pasienky, lúky, orná pôda, taktiež sú to komunikácie v extravilane, sú to pozemky, kde ľudia chodia na bicykli, na rekreáciu a tak ďalej, čiže je to nesmierne dôležité, aby to urbárske pozemkové spoločenstvo fungovalo tak, ako má, aby sa nestalo to, teda, že tie dokumenty sa zbalia a odošľú sa na príslušný úrad a jednoducho, aby na konci dňa sa nestalo to, aby sme sa nečudovali, že niekde budú postavené oplotky a do lesa alebo na polnú cestu sa nedostaneme. To sa môže stať. Pretože, ako som povedal, ja som tu 6. rok, ale povedal som to na prvej schôdzi, ktoré som sa zúčastnil na urbárskom pozemkovom spoločenstve, ľudia predávajú za 20 centov cudzím ľuďom podiely v urbáre. To znamená, keď chce kúpiť obec podiel, tak dostávame ponuku 70 centov, 60 centov, cudziemu za 20. Tá obec Bystričany, ja si to neberiem, je to majetok všetkých ľudí a zostane to pre ďalšie generácie. Čiže aj z tohto dôvodu sme sa rozhodli, a ja ďakujem teda Rastovi Svačekovi, že sa podujal na to, že bude zastávať funkciu predsedu
a bude zastupovať obec Bystričany ako právnickú osobu. Takisto už tu máme nejaké žiadosti, ktoré budeme na budúcom zastupiteľstve chcieť schváliť a teda kúpiť nejaké podiely, aby sme teda zvyšovali svoju silu v tom Urbáre ako obec a aby sme na konci dňa teda nedospeli k tomu, že sa nedostaneme do lesa. To sa môže veľmi ľahko stať. Samozrejme, bude aj diskusia, takže áno, nech sa páči. Áno, bude o tom diskusia. Áno, jasne, v poriadku. Ja vám dám slovo diskusii k tomu Alasu. Áno? Takže ja by som chcel teda poprosiť poslancov obecného zastupiteľstva, aby zobrali tento bod na vedomie. To bude uznesenie číslo 47 o Urbárskom pozemkovom spoločenstve. A kto je teda za, aby sme prijali toto uznesenie? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Ja ešte k tomu poviem, k tomu Urbáru, taký návrh aj bol teda, že ja mám byť predsedom Urbárskeho spoločenstva, ja zo zákona nemôžem byť predseda Urbárskeho spoločenstva a ja si myslím, že nebolo by to ani dobré, ja môžem byť, aj teda som prítomný v jednotlivých rokovaniach a tak ďalej, ja sa budem snažiť Rastovi Slačekovi pomáhať v týchto veciach, ale ja si myslím, že je to človek, ktorý má systém v práci, rozumie veciam, je natoľko vyzretý, vyspelý a zdatný, že ovláda tú problematiku a je rešpektovaná osoba v obci a takisto svoje vždy záväzky a slovo si plní, takže ho budú rešpektovať aj ostatní partneri. To znamená od najväčších podielníkov po najmenších a jednoducho už na najbližšej schôdzi on predniesie nejaké návrhy riešení, čo bude s Urbárom, takže ja si myslím, že on je ten správny človek, ktorý teda dá tomu Urbáru dobré smerovanie a na konci dňa teda to bude prospešné pre všetkých obyvateľov. Takže toľko to z mojej strany k Urbáru. Ja ešte poviem pár vecí v bode rôzne, ktorý by som sa chcel dotknúť, pretože je dôležité informovať občanov. Máme 14.6. a v rámci júla a augusta dochádza k sanitácii a k upratovaniu v školskej jedálni a my poskytujeme teda a čerpaniu dovoleniek my poskytujeme obedy pre seniorov a väčšinou teda buď bola pauza, alebo sme sa dohodli s nejakým súkromným poskytovateľom. Chcel by som teda seniorom, ktorí odeberajú od nás obedy, povedať, že už máme rozdebatovaných dodávateľov a nebudeme prerušovať na júl a august a budeme teda v plnej miere podporovať tie dotácie obedov, ktoré tu boli povedané aj v júli, aj v auguste. Jednáme tam teda o tom, aby tam bola aj donáška. Samozrejme, dostali sme od viacerých žiadostí k tomuto, takže budeme sa snažiť tomu vyhovieť. Viacerí občania, aj mne osobne písali, volali alebo sa ma pýtali ohľadom dokončenia chodníka na ulici Dlhej, tam, kde sú tie palety s dlážbou už 4 mesiace. Je to z jedného jediného dôvodu. My sme tie práce museli stopnúť. To znamená kvôli tomu, že momentálne prebieha územné a stavebné konanie, pretože spoločnosť Orange tam chce kopať ešte optiku od hlavného rozvádzača, to znamená pri bytovke na námestí, cez už hotové chodníky po ulici Mirka Nešpora, krížom na druhú stranu a cez chodník až k mostu. Čiže my sme im dali stanovisko také, že požadujeme v rámci tohto opätovné či asfaltovania alebo pokladku chodníkov a dlažieb, pretože my by sme to spravili už 2 mesiace dozadu, lenže na čo to budeme robiť a platiť za to, keď sa to znova má rozkopávať. Čiže tu by, poviem to tak, ako to cítim, že by si ľudia ťukali na čelo, že či sme kompletní v dnešnej dobe, že vyhadzujeme peniaze a za 2 mesiace sa bude chodník znova vyťahovať a riešiť. Takže, ale my sme požiadali o urýchlenie aj vyjadrenia, aj teda tohto celého konania, pretože už pomaly sa nám tam palety s dlažbou rozoberajú a nejaké dlažby nám miznú, takže nechceme dospieť do toho, že tam ostanú prázdne palety. A jednoducho je to kus chodníka, ktorý už dávno sme chceli dotiahnuť do konca. Máme tam
rekonštrukciu tej lávky, máme tam prechod, máme tam a tak ďalej, nemusím teda rozprávať. Ja som mal jednu podmienku a to, že teda keďže bola nakreslená trasa prípojky k stĺpu krížom cez ten nový asfalt a cez ten nový most, tak som povedal, že nech si vyriešia technické riešenie pod most nejakým spôsobom v chráničkách, pretože aby sme znova píli novú cestu, tak ako keď sme pred asfaltovaním týchto komunikácií žiadali vodárenskú spoločnosť o kompletnú rekonštrukciu vodovodu v dĺžke 1,8 km, tak bol zrekonštruovaný prvý kilometer a následne vidíme tam, kde sú tie tri jamy teraz a zaasfaltované, že je to porucha toho vodovodu. My sme tam dali peniaze do toho a z tohto dôvodu momentálne sme aj požiadali vodárenskú spoločnosť o zaradenie do druhej etapy. Ja som aj vystúpil na zasadnutí, ktoré sme mali s generálnym riaditeľom a s riaditeľmi sekcií v Bojniciach a požiadal som ich teda, aby zaradili do investičného plánu túto druhú etapu. Následne teraz pripravujeme teda projekt a aj z toho dôvodu napríklad nerobíme ďalšie rekonštrukcie práce na ulici Dlhej v tej druhej fáze, takže takýto je stav. Informácia k reedukačnému zariadeniu. My sme požiadali teda pána ministra otvoreným listom o stanovisko, čo bude s reedukačným zariadením, vzhľadom na tú správu z generálnej prokuratúry. Teda pán minister a s celým svojím kolektívom profesionálov a ľudí, ktorí pracujú na ministerstve, sa rozhodli zrušiť reedukačné zariadenie v Chalmove k 30.6.2024. Takže ja by som mu touto cestou chcel poďakovať a chcel by som mu teda povedať, že si vysoko ceníme tú profesionalitu a prácu, teda, ktorú oni vykonávajú, akým spôsobom teda sa k tomu asi postavili, možno až by niekto chcel k tomuto bodu. Nechceš? Ideme ďalej. Takisto obec sa zapojila do národného projektu opatrovateľskej služby, kde teda momentálne naše opatrovateľky sú financované prostredníctvom tohto projektu, ktorý pokračuje. V poslednom období sme teda v rámci výjazdového rokovania vlády v Trenčine dostali vyše 3 000 eur na rekonštrukciu, teda vybudovanie chodníka tu v areáli základnej školy, kde tu vznikne nový priestor pre deti s naučnými tabulami a momentálne teda sme v procese povolenia, následne cez leto budeme realizovať. Takisto sme na druhom výjazdovom rokovaní vlády v Handlovej dostali 5 000 eur na vybudovanie a rekonštrukciu multifunkčného ihriska, ktoré teda sa bude realizovať pri amfiteátri, pri bytových domoch. Takisto v rámci tohto výjazdového rokovania vlády bola úspešná žiadosť aj nášho futbalového klubu, ktoré získalo 5 000 eur na nákup nových dresov. Areály základnej školy momentálne sa bude pripravovať to vybudovanie detského ihriska, kde sme dostali tú dotáciu už 45 000 eur, to bude tu za touto jedálňou. Ja som tam požiadal o zmenu projektu, pretože to sú tie projekty, tie lode z agátového dreva, ktoré vidíte v rámci ihriska Rodinka. Ja som požiadal, keďže to bolo možné, o zmenu projektu, kde vlastne sa naprojektovali bezúdržbové prvky, to znamená, že nie je to tá loď so šmikalami, ale sú to prvky fitness, keďže u nás na základnej škole je Akadémia Mateja Tota, stále máme tu viacero aktívnych detí, takže do tohto typu, ktoré sa nemusia natierať, sú to nerezové železné prvky, čiže bude sa to realizovať v najbližšom období. Keďže sme v škole, tak teda onedlho máme také stanovisko teda zo Slovenskej inovačnej energetickej agentúry, že v najbližšom období sa budú distribuovať teda rozhodnutia o tom, či sme uspeli alebo neúspeli, kde máme podanú žiadosť na zníženie energetickej náročnosti budovy základnej školy v hodnote 1 068 075 eur.
Takisto máme podané nasledovné žiadosti. Podali sme žiadosť o rekonštrukciu zberného dvora vo výške 450 000, vodozadržné opatrenia na ihrisku vo výške 293 000 eur, takisto vodozadržné opatrenia tu v základnej škole vo výške 670 000 eur. Náš projekt autobusových zastávok a prechodov sa teda dostal a bol už druhýkrát schválený, keďže je to dvojkolovo momentálne radou partnerstva na Trenčianskom samosprávnom kraji a mali by sa vybudovať teda prechody a zastávky na autobus v obci Bystričany a ďalších 7 obciach vo výške 985 000 eur. Bola takisto schválená cykloturistická trasa na Hornej Nitre v trase od Kúpaliska Chalmová cez Bystričany do Kamenca, Lehoty pod Tačníkom, Podhradia a bude končiť na Sivom Kameni. Takisto bola radou partnerstva schválený projekt obnova športového areálu v Bystričany vo výške 450 000 eur. Na poslednom zasadnutí koordinačnej rady sa dostal aj projekt rekonštrukcie amfiteátra v Bystričanoch pri bytovkách vo výške 50 000 eur, teda ja dúfam, že aj v druhom kole bude schválený. A chcel by som ešte povedať teda, že máme za sebou obstarávanie na elektrínu a plyn, keďže teraz je priaznivá doba a končí nám 31.12. zmluva. To sa týka obecných aj nájomných bytov a všetkých budov. Čiže máme momentálne veľmi solidne vysúťažené ceny a budeme chcieť v najbližšom období teda pristúpiť k podpisu zmluv na ďalšie 2 roky. A čo sa týka tých bytových domov, takisto sme objednali projekt nejaké energetické úspory, budú sa montovať nové ventily, príde k vyregulovaniu celej sústavy, teda aby sa ešte viacej ušetrili náklady ľuďom, ktorí bývajú v daných bytových domoch. Takže toľko z mojej strany. A ešte tu mám teda jednu poznámku, že v najbližšom období príde k montáži nového značenia na uliciach, pretože názvy ulic a odbočky a tieto sú už v katastrofálnom stave, takže momentálne to bude vo výrobe. Takže toľko z mojej strany. Ja ďakujem a teda prosím, aby poslanci obecného zastupiteľstva zobrali dané informácie v bode rôzne na vedomie a teda poprosím o prečítanie uznesenia číslo 48 2024, ktorým sú informácie starostu obce v bode rôzne. Uznesenie číslo 48 2024. Informácie starostu obce o bode rôzne. Ďakujem. Kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Toľko z mojej strany a týmto bodom končím, otváram diskusiu a nech sa páči teda, kto má akékoľvek podnety alebo by sa chcel niečo opýtať, dávam vám slovo. Takže nech sa páči. Ja by som veľmi rada chcela vedieť, ako to nám bude pokračovať ten ALAS, viete čo, no neviem. Spravili tam nejakú zábranu, ale mi sa to nevidí, to je nejaké nízke. Neviem, no nechápem tomu. Neviem, však mi povedzte, boli ste tam pozrieť? Boli sme tam pozrieť? Áno, dobre. No a čo, ako ste na tom? Aký máte názor na to? Ja som tu hovoril o tom predtým, ako ste prišli. Viem, neskôr, že prišli. Trošku dlhšie. Bude to následovné, že bol tam problém s tou zvýšenou prašnosťou, bolo tam pristúpené skrápanie tou vodou, že to bude fungovať pri nákladke. Boli upravené hodiny prevádzky nákladky. Uvidíme, ako to bude v realite, sme povedali, že jedna vec je sľuby, druhá vec je, chceme uvidieť reálne výsledky. Neprerábali tam nič, čo je do toho násobníka, zásobníka. Ja hovorím o úprave hodín prevádzky. Po vodnom stave je to stále. O 6 ráno nebudú už vykladať. To sú upravenie hodín prevádzky, ja teraz hovorím. Aha.
Lebo nakladali sviatky, nakladali o 6 ráno, nakladali vtedy, kedy nemali, čiže to sme sa dohodli, že bude upravené a oni si vyrokujú so železnicami Slovenskej republiky, že im nebudú dávať o 6 o 5 ráno termín nákladiek, pretože ľudia chodia do roboty, chodia na nočné, chodia na poobedné, oni musia, hovorím, majú svoje záväzky, potrebujú chodiť do roboty, nemôžu stratiť prácu. To znamená, že oni tam robili nejakú údržbu toho celého, a máme tu žiadosť o vybudovanie tej protihlukových bariér. Na základe toho, že dneska sa to v zastupiteľstve schválilo, sa vybudujú tieto veci, ktoré ja som tu ukazoval, máme ich tu vlastne, však ja potom budeme robiť aj stretnutie s občanmi, ako som hovoril. Vlastne viete, to by sa mali robiť takéto veci. Druhá vec je taká, že to, čo som hovoril v tom projekte zberného dvora, my tam máme, my sme aj požiadali, je tam vybudovanie oplotenia, takisto kamerového systému a týchto vecí, čiže to by malo takisto pomôcť tomu celému. A bude sa robiť kontrolné meranie, samozrejme. To znamená, že bude sa robiť kontrolné meranie, ak tie hodnoty nebudú vyhovujúce alebo budú nejakým spôsobom na hrane. To znamená, že sa budú robiť ďalšie opatrenia, tam majú ešte ďalšie fázy navrhnuté. To znamená, že ja som požiadal pána riaditeľa z kamenolomu, že teda aby sme následne spravili kontrolné meranie, samozrejme to sa aj žiada a uvidíme, aký bude výsledok a na základe toho bude ďalší postup. Ja, čo som tu hovoril, že a za tým si teda stojím a to, čo ste mi hovorili v celej lokalite, keď sme sa stretli, že ten priestor teda bol zvolený obcov bez diskusie s vami v 2002. To mi asi potvrdíte, ako tu sedíte, že sa s vami nikto o tom moc nebavil, či tam tá nakladka bude alebo nebude. Ale my sme to aj nepodpísali v živote, to za nás druhý podpísal, úplne. To ani neviem, keďže to bol obecný pozemok, tak váš podpis sa v tom čase nevyžadoval. Nevyžadoval, mali sme byť aspoň oboznámení, čo nám idú robiť. A absolútne sa nedialo. Ja mám svoje roky, ja si už pamätám. Ale ja viem, že oboznámení ste mohli, pretože v tom čase to sa to stačilo, teraz by muselo prejsť dvomi schvaľovaniami aj posudzovaním. V tom čase sa to stačilo jedným uznesením obecného zastupiteľstva schváliť. V tom čase sa nevyžadovalo váš súhlas, vyžadoval sa len súhlas jednorázový obecného zastupiteľstva s podpisom danej zmluvy. Čiže tu je nejaký záväzok, 20 rokov starý, z ktorého pán starosta hovoril, akým spôsobom sa dá upraviť a v prípade, že nedôjde k úprave toho záväzku, tak z toho ten záväzok sa jednoducho bude snažiť. My sme tam najbližšie, vidíte? Ja vás rozumiem, ale to máme obývačku tam. V 2000 sa nevyžadoval súhlas privátnych pozemkov, vlastníkov preleh pozemkov, nevyžadoval sa súhlas v rámci posudzovania vplyvu na životné prostredie. Ale to proste tak. To bolo ešte bol oni komunistov, tak sa to nevyžadovalo. Ja? V tom čase to bolo vlastne jednému uzneseniu. Teraz je už iná doba. Takto v 2002 či boli komunisti, neboli komunisti, to je... Ale bolo to ešte také... A teraz je to ja by som k tomu povedal tak, že... Predsa sa nejaké zákony. Áno, ale ja som o tom hovoril, že ja to aj tak vnímam. Ja to aj tak vnímam, že to bolo spravené bez diskusie. To znamená, že cítite krivdu, to je samozrejme, to je v poriadku. Takýto zámer by sa mal komunikovať s ľuďmi, teda keď to niekto s vami nekomunikoval, to je vizitka práce toho človeka, ja to nebudem ďalej komentovať. Štrkopiesky, viete si to predstaviť, ten prach, to musí škodiť, to mi nepovie nikto na Tak viete, treba sa opýtať pána starostu Šnírca, že prečo to s vami nekomunikoval, prečo vás nezavolal na to stretnutie, prečo nepovedal, že sa tam budú nakladať štrky, prečo nepovedal, že sa tam bude prašiť, prečo to nerozdebatoval na širšie a prečo teraz o 20 rokov to musíte trpeť. Proste je to výsledok jeho práce, tak ho s tým treba konfrontovať. Vybavené. To nebol dohovor. Čiže následovne budeme teda takým spôsobom postupovať, ako som povedal, spraví sa kontrolné meranie. My spravíme všetko preto, teda, aby sa tieto veci riešili, aby sme sa s vami bavili, ako sme vám slúbili, že sa stretneme s riaditeľom LOMu, s
Stretli sme sa, rozprávame sa, ideme ďalej. Aj ste nám povedali, že nás odškodníte a nič sa nedialo. To je rok. Čo tam bolo? Od 31. marca do oktobra sme to tam Pokiaľ si dostali. pamätám, tak bolo povedané zo strany pána starostu, že sa pokusí navrhnúť spôsob odškodnenia. Odškodnenia. Ale pokusí navrhnúť a odškodní je troška rozdiel. A druhá vec, obec ako taká nemôže z toho Nemôže, to jasne odškodňovať. nie. To by sme museli dať na súd a to by sa nám neoplatilo. Súdiť sa s takým... Ja som nepovedal, že vás odškodníme. Kompenzácie, že dostaneme. Že dostaneme kompenzácie a nič, no. No ja som sa opýtal pána riaditeľa, že či vám dá nejaké kompenzácie. Povedali, oni nevedia dôvod, prečo vám dať Ja si kompenzácie. pamätám, že ste mi to do celosti povedala. Ja som povedal, že sa budem pýtať riaditeľa, či vám dá nejaké kompenzácie za to a že na rokovaní sa budeme o tom baviť. Na starom... Oni povedali, že žiadne kompenzácie nedajú, No, tým pádom... na starom verku robili tam ďalej. A mohli sme kričať, ale Ja som sa chcela opýtať, či nerátate do budúcna s nejakým osvetlením pri tom zbernom dvore, ako je A tam v tom projekte zberného dvora je komplet. Aká zástavka, lebo keď tam je strašná tma. Viete, v- za autobusom, ako idete od stanice. My tam máme dve lampy, ale v projekte zberného dvora je kompletne múr, dookola, kamerový systém, osvetlenie celého areálu pred areálom, čiže s tým sa tam ráta. Dobre, v tom projekte. dobre, lebo to, keď človek večer ide, tam je strašná. Áno, jasne. Tam sa s tým ráta. Čiže má niekto nejaké Ja by otázky? som sa chcela opýtať, na ulici Hviezdoslavovej tam hore, dole je zrkadlo, ale keď idete hore cestou, ako býva ten nový, neviem ako sa píše, Rano Sezačko, tak tam sa tiež išlo. Ale tam by malo byť zrkadlo. Není tam zrkadlo. Až tam nie je, tak pridáme, lebo budeme aktuálne, máme tu Lebo viaceré to žiadosti, nevidíme, dopravný čo ide pasport. od Pavčice alebo od dediny z vrchu, tak tam sa stretávajú auta na tej ulici. Je to tak tam, že on tam postavil 2-metrový plot, No. cez ktorý není vidieť, takže kvôli tomu. No, kvôli tomu. A tam sú také stresy, až ja chodievam však dole, ale... Dáme tam zrkadlo, lebo máme viacero žiadostí. Zaradíme to do dopravného pasportu, takisto máme žiadosti na Dolnej Domovine, máme žiadosti ešte na Vieske, nejaké veci, takže doplníme. Spraví sa to v rámci aktualizácie dopravného pasportu a následne sa to namontuje. To ja vidím tak, že v priebehu leta by to mohlo byť spravené. Čiže, dobre? No ja by som tak chcela. Nech sa páči. No to budú nám voziť tie obedy, alebo nie? Snažím sa to dohodnúť, aby vám ich vozili. Budú, ale no to teraz ešte nie. Ako si mi aj povedal, vtedy, keď sme sa tu stali. Áno. No, že však pekne, ale potom pršalo a ja som musela ísť pre obed. Ja vám poviem tak, že my sa snažíme... Počúvaj ma, ja mám chorú nohu, koleno. Mňa to boli. Vieš, ak mňa to boli, ísť semou pre ten obed, to vy necítite. Skrátka, vy necítite tú bolesť. Prečo by si nám vozila teraz nie? A ešte by som chcela penzión, keď slúbe, že penzión, že spravíš. Každá obec to má. Každá obec to nemá. Ale má. Okrem Čeleniany a Bystričany. A my musíme ísť do druhých detí. Tam musíme platiť. Nemôžeš si slúbe, že... Ale ja vám to vysvetlím, ako som to slúbil. Ja si to pamätám. Takto. Ja vám poviem a odpoviem vám úplne otvorene. Ja vám poviem úplne otvorene a odpoviem vám na otázky, nebudem sa vôbec vyhýbať. Tú dodávku jedla. Ja vám to plne verím a že máte nejaké problémy, že chápem to. My sme ponúkli školskej jedálni, že im kúpime auto, kúpime tieto veci a budeme sa to snažiť zariadiť, aby to fungovalo. S tým novým, na tieto 2 mesiace budeme chcieť, aby tam bol aj rozvoz. Lenže viete, naši
zamestnanci nemajú preukazy, robia na údržbe, ako už som to vysvetľoval, že jednoducho nemali podmienky na to, aby to vozili, to by bolo na pokutu z hygieny takú, že rovno môžem zavrieť tu jedáleň a ani ten príspevok, ktorý dávame seniorom, by na to nestačil. Lebo, ale lebo Anina robí dcera Kostolánová, ona má ten preukaz, ona ináč by nerozvážala. jasné, však to je bez debaty, veď ja hovorím tak, že bez toho nemôžete robiť, musíte mať zabezpečené priestory, auto a ja tu otvorene hovorím, že až. Ale nie, že to bude trvať mesiac, viete, lebo nie, že my kúpime osobný automobil a po mesiaci mi niekto povie, že končí s obedami, lebo pani ekonomka vyskočí z kože. No, lebo čiže Edita Oršulová mi hovorila, že Anina, že ja som mesiac nebrala obedy, lebo pršalo Anina. No, čiže spravíme to tak, že budeme sa to snažiť dohodnúť už s týmto dodávateľom na tie 2 mesiace, aby tam bol dovoz. Už riešime tu interne, akým spôsobom by sme to mohli roznášať. A dúfam, že to dobre dopadne. No. S tým penziónom, No, to ja som vám to slúbil, no, to sa priznám, ale následovne, že až sa postaví nová materská škola, no. ktorá by mala byť v priestore základnej školy, potom vzniká priestor na to, aby mohol byť tam penzión. A momentálne, takto vám poviem, prebieha verejné obstarávanie na novú materskú školu tento týždeň. Je vonku tá výzva na materské školy, uvidíme, ako tam uspejeme. My tam máme projekt za 2 milióny eur. Až postavíme novú materskú školu, tak ja nevidím problém, aby sme dali spraviť projekt na penzión. áno. Pretože áno, ľudia Prvá sa... starnú. Áno, ale viete, že to má... Treba povedať aj to B. Áno. Právne náklady sa na úrovni 500 až 600 eur od klienta. Po vybudovaní zariadenia, ak bude menej ako 36 obyvateľov, tak musí byť, keďže v jednom som zariadení fungoval, tak si musíte predstaviť, že v súčasnej dobe sa platí v zariadení okolo 600 eur. Mesačný poplatok. No, to nemám dôvod. Plus 50 eur alebo 54,60 je tzv. Vreckové, ktoré slúži na lieky, ktoré slúži na veci osobnej hygieny, proste základné veci osobnej hygieny plus lieky. No. Čiže musíme si uvedomiť to, že mať vybudované zariadenie je fajn a na vybudovanie zariadenia sa dajú dostať dotácie, ale na prevádzku ako takú už dotácie dostaneme len v takej miere, že ten náklad na obyvateľa menej ako 600 eur nebude. To si musíme povedať tu na rovinu, že poslanci si mohli dať menej, nie 900. Počkajte, hovoríme o mesačných poplatkom každého jedného s tým, že ešte 600 eur na vás bude doplácať štát. Jednoducho ekonomicky oprávnené náklady v súčasnej dobe sa hýbu v zariadeniach okolo 1500 eur mesačne na obyvateľa. Pri dodržaní všetkých štandardov, všetkých hygienických kritérií, všetkých zdravotných kritérií, tu ešte bude závisieť od toho, aké typy sociálnych služieb obec zvolí, že by sa tam mohli prevádzkovať. Rozdiel stacionár, rozdiel domov sociálnych služieb. Takže toto všetko bude môcť byť riešené až potom, ale ja vždy potom hovorím to B, že proste na to bude musieť, na prevádzku ako takú sa budú musieť podieľať veľkou časťou klienti, ktorí tam budú chcieť byť umiestnení. Ďakujem pekne. No až nás vyšia dôchodok, tak pôjdu. Už platí zásada doplácania rodinných príslušníkov, to sa štandardne už aplikuje v zariadeniach sociálnych služieb. Už je pomenovaná zmluva podľa občianskeho zákonníka, kde sa vaše dieťa zaviaže, že bude na vás doplácať v prípade, ak váš dôchodok nepostačuje na krytie. Zároveň obec v prípade, ak nastane situácia, že darujete dom alebo darujete inú nehnuteľnosť, má právo 10 rokov vyhlásiť túto darovaciu zmluvu za neplatnú. Keď som robil starostom nedožil rok, už som to vyhlasoval a ju súd vyhlásil na základe toho, že syn, teda pani darovala synovi a syn nechcel doplácať, v tom prípade sa zrušila darovacia zmluva a spravil sa zabezpečovací prevod práva na ten dom, ktorý ona darovala, keďže syn sa takto postavil. A k tým poslancom, až sme mysleli poslancov obecného zastupiteľstva našeho, tak oni majú za zasadnutie 7 eur. A tu sa bavíme o poslancoch Národnej rady. Na Národnú radu sa bavíme. Národnej rady. Lebo som sa zlákol, lebo
Ešte môžeme, ešte pani Iliášová by chcela slovo. Keď už hovoríme o tých zrkadlách, tak na tej križovatke z Komenského, ak sa vychádza, z pravej strany daj prednosť Bernolákovej, chodia tam tak šialení, ale musíš prejsť do 3/4 cesty, aby sa videlo tiež betónový plot, či z pravej strany volá, kto ide, alebo nie. Ja len to. Ďakujem. Spravíme to tak, že dáme to námorným dopravákom v rámci pasportu ako celú tú križovatku, že či sa tam bude, lebo tam podľa mňa chýba aj vlastne čiara zastavenia, alebo daj prednosť jazde a tieto veci, čiže nech to vyriešia komplexne. Dobre, to zasiahne až do polovičky, do cesty auta, ktoré vychádza. Aj tam na tej onej, vysokej, tam nech dá jednosmerom, však tam ideš oproti, tak... A na tej vysokej tam je už len jednosmerovka. Není tam ešte. No, prečo to nedá? Ja hovorím sanitkárovi, nehýbajte tam, tade, lebo keď pôjde oproti, nemá sa ani jedný. Tam my sme povedali, že potrebujeme vyriešiť ten prepoj. Môžem povedať, že momentálne jednáme s majiteľom. Však máme tu akože jednosmerovka. Majiteľom pozemku. Máme rozdebatované, že by nám aj predal ten pozemok, ktorý prepája Dlhú ulicu a Nadvrškami. Potom by tam mohli byť vlastne spravené tie jednosmerky. Predtým to nevieme spraviť, aby sme tam nerobili nejakú kalamitu v doprave. Ja až by som ešte dodal jednu vec, že mali sme tu žiadosť o vybudovanie nejakého priestoru pre mládež, čiže ono by bolo dobré, aj až mládež by chcela a má nejaké nápady, tak prijímame žiadosti, ktoré by nám povedali, čo chcú, kde chcú, ako chcú. Ja som spracoval projekt Pump tracku, to je taký priestor vlastne pre bicykle a takú trať, kde je detské ihrisko hore pri majetkoch, takže tam máme podanú žiadosť na ministerstvo financií v hodnote 15 000 eur, uvidíme teda, ako to dopadne. A až by chceli niečo vybudovať ďalej, teda tak čakáme na ich návrhy, pretože nechceme, aby sa modlili po obci a len sa zgrupovali. Tam to porušili, ten vodovod, tam tiekla voda. A už dneska tam bol pán a hovoríme, prosím vás pekne, že je to porucha. A tiekla tam voda už... Na Vrškoch? Áno. No, k tomuto vám poviem, že ja som 4-krát volal na vodárni. Ja? Aj včera som volal dispečing od 18:30 do 19:00. Takže 2 týždne tam tečie voda. No. 2 týždne hovorím, že takto v obdobiach momentálne prší každý deň, ale príde obdobie suchá a nebude voda. Dneska tam bol tak. Takže dneska až tam boli. Že je porucha, tam tak pohľadali správu. Pán starosta, ja by som sa chcela ešte vrátiť k tej dažďovej vode. Na našej ulici Hviezdoslavnej bude sa to riešiť. Máme to rozpracované. Lebo Ja vám poviem... aj z tej pravej strany tie kanále, nech sa tam doriešia, nikto nevyráža hoci kde. Nie len na ľavej, ale aj na pravej. Ja vám poviem takto, že my tam musíme spraviť konanie na celú ulicu. My máme kúpené tie rúry, máme kúpené tento systém, ktorý by sa tam mal nainštalovať. Ja som rád teda, že sme sa dohodli tam s hasičmi našimi a týmto by som im chcel aj poďakovať. Oni každý mesiac alebo v rámci výjazdov chodia, čistia tie kanále, čistia, prečistiu v puste, takisto naši chalani z údržby, takže takýmto spôsobom to zatiaľ ide, ale viem, že aj tú druhú stranu treba vyriešiť, pretože tam si ľudia dali 10 cm priemery rúry a sa to odráža vlastne všetko ku vám do dvorov a ten sklon je potom naklonený ku vám, čiže my to chceme robiť, ale otvorene vám poviem, teraz bola taká ťažká situácia s týmito vecami, že my sme na to nemali peniaze. Reálne to poviem, ako to je. A museli sme dotiahnuť projekty, ktoré sa museli dotiahnuť, museli sme povyplácať veci, my by sme to spravili.
ale my sme nemali preplatené externé manažmenty, stavebné dozory. My sme museli najprv vyplatiť celé dielo a potom sa realizovalo a potom teda čakáme na peniaze. To znamená, že my sme mali dopredu zaplatené peniaze a nemohli sme to robiť. Čiže teraz prichádza ten čas, hovorím aj s tými chodníkmi, aj s takýmito vecami, my to spravíme, len musíme si tam zvolať celú ulicu a povedať si, že tak dobre, nech sa páči, tu máš desinu rúru, tak tam nemá byť desina rúra, musí byť 30. Pretože keď hore je 30 a pod ním je desina, tak sa to rovno odrazí a skončí to u vás. Čiže tam bude musieť prísť v takej dohode a nie, že nechcem, nemôžem, robte si čo chcete, hej. Čiže my to spravíme. Rastio Svaček je predseda komisie povodňovej, takisto býva na tej ulici, my si sadneme, zoberieme našich hasičov, takisto k tomu si povieme veci a pôjdeme to robiť, pretože materiál je kúpený. Takisto aj na ulici Budovateľskej nás žiadali o robenie vybratie znova tých kanálov, takže to sa bude robiť. Dobre? A ešte by som chcela, na cintoríne tá voda tu to hneď pri kraji, ak sa ide do cintorína, tam tá šachta neotíka. A som to hovorila aj susenu a Jožino pravde mi hovorí, Anina, to musia otvoriť tú šachtu a tam bude to zapchaté alebo pokazené, alebo prečistia. Lebo to ide na ten chodník a tam sa ti môže šviknúť pánu, cez zimu zase, však je zavretá tá voda, že by bol ľad alebo čo, no tak keby sa ešte to spravilo. Praví sa to. Dobre, ďakujeme za podnet. Chcel by ešte niekto? Aj viete, čo bude? Nech sa páči. S tým kaštielom, viete, tam... Nie, ja som povedal otvorene, objavili sa nejakí moji fanúšikovia na YouTube, ktorí natáčajú videá, ktorí rozprávajú o tom teda, že akým spôsobom sa majú tí ľudia dobre v Kaštiele, to nie je moja vec, ktorú by som mal ja hodnotiť, ale teda, že keď píšu o nás blogy, natáčajú videá a vypisujú na internete o tom teda, akým spôsobom ja chcem dostať do majetku ten Kaštiel, tak to je ich problém. My sme otvorene povedali, že my nechceme, my máme do svojich starostí, my máme 37 km štvorcových, 4 cintoríny, 15 km ciest a kopu problémov, ako som čítal XY rozrobených projektov, takže my nemáme záujem a ja osobne nie o Kaštiel, čiže to takto vyhlasujem aj takýmto spôsobom. Čo spraví štát s Kaštielom je na ňom, akým spôsobom sa k tomu postaví, je na ňom. Ja si myslím, ako som povedal, pán minister Drucker a jeho celý tím, štátni tajomníci, oni budú po nejakej analýze vedieť, čo s tým majú robiť, ako majú robiť a čo tam vlastne bude. My zatiaľ nemáme informácie a ja si myslím, že keďže vidíme výsledok ich práce, ktorá je kvalitná, kompetentná, tak oni rozhodnú najlepšie, lebo vedia, čo by tam mohlo byť, ako by mohlo byť a teda je to v ich kompetencii. Čiže tým pádom, neviem, môžu sa vyjadriť aj ostatní poslanci obecného zastupiteľstva, ale ja si myslím, že v tomto sa tí moji fanúšikovia milia na tom YouTube, na tom Facebooku a nebudem komentovať ich... Prosté reči. To ste povedali vy. Ale je to tak, čože sa stará. To sa takí ľudia. Každý má právo na vyjadrenie svojho názoru, ak je v rámci zákona a mantinelov. Áno, tak akože môžeme si o tom myslieť, čo chceme, ale ja tu otvorene hovorím, ja nemám záujem dostať do svojho majetku Kaštiel. Ja mám dosť svojich problémov a keď niekto má ten pocit, tak si myslím, že je na omyle. A toľko asi k tomu. A držím mu palce. Ja možno doplním, že až teda budeme vedieť nejaké konkrétnejšie informácie, tak určite vám budeme akože informovať. Čiže nech sa páči. No, tak to bolo LTT, takže čo? Potok. Trikrát aj tam boli vodohospodári pozerať, pripravili sme im priestor na to, aby prišli, vyčistili ten potok, mali prísť na jeseň, neprišli, lebo nemali peniaze na benzín, to otvorím tak, hovorím ako je.
zmenila sa vláda, povedali, že budú mať nejaké peniaze, mali prísť na jar, neprišli, po tej udalosti, ktorá sa udiala, po tých zrážkach, ja som si to nafotil, ten potok, tú výšku, že to bolo 10 cm od mosta a ja som poslal priamo žiadosť na Slovenský vodohospodársky podnik, priamo na tú pani, ktorá to riešila. Takže ja čakám na ich odpoveď oficiálnu, že kedy prídu, ako prídu a čo prídu, pretože už pomaly to aj zarastie, pokiaľ prídu, ako sme im to pripravili. My by sme si to vyčistili aj sami, lenže nemôžeme, lebo sa nám hneď niekto vyhráža nejakou 10 000 eurovou pokutou a ja sa budem pýtať budúci týždeň, v akom tom je stave, pretože vieme, že pod týmito mostami, v tých zakrutách, dole pri Obžerovcoch, pri kostole a takisto tu hore sú problémy. Ja som teda rád, že aj po tomto prietrží Mračien sme sa spojili aj so spoločnosťou Polnovtačník, prečisťovali sa znova nejaké kanále, znova sa prečistili v Pustí, oni teda robia opatrenia ohľadom polí a tej dažďovej vody, takže myslím si, že dúfam, že to je na dobrej ceste. A ešte by som chcela, tie staré šaragle, ale tam nech zmiznú, alebo im parkovanie, nech platia parkovanie. Staré... Pri kostole ten Ondručka, to staré auto, to tak špatí tam, že až. No. A to je na obecnom pozemku, či na jeho? No však to je podzemok štátny, to není jeho, však nech si on dá pod okno. Nezistíme. Ja si musím pozrieť, aká to je parcela. A vieš, čo som aj Faránkovi hovorila, Farán hovorí, že pani, však ho zaplašte do pokoka. To by sme potom nemuseli platiť. No. Dobre, prezistíme, na akej tej parcele, zavoláme. Ale na tej vysokej, tam pred každým domom aj triarda, nemáš ani to. To je všade na každej ulici. To je na každej ulici. No to je na každej ulici. Parkovné, vyberaj parkovné, neboj sa, či tam bude parkovné. Parkovné, volá čo robé. Má niekto ešte nejaké otázky? No. Ak nie, ja vám ďakujem veľmi pekne a prajem vám ešte príjemný deň a teda príjemný víkend a uvidíme sa na ďalšom zastupiteľstve